Tvoja stará mama podľahla nejakej viere v niečo, vieš nám to priblížiť viac? Áno, moja stará mama si založila Facebook. Ona vo svojom dôchodkovom veku bola veľmi zručná na počítači, ale teda nepoznala sociálne siete. A my sme zrazu začali vnímať, že jej postoje sa menia. Začali vznikať konflikty v rodine, začala sa stará mama s nami hádať o témach. Bola to aj politika, ale napríklad hovorila o tom, ako sa bojí, čo sa s nami stane, keď nás ovláda Európska únia. Hovorila o diktáte z Bruselu. Hovorila o norskej sociálke. Hovorila, že má strach, že jej vnúčata zoberie sociálka, že sa budila v noci, pretože bola vylakaná z týchto všetkých informácií a bála sa liberálov. Bála sa, že nás tu okupujú americké vojska. A toto všetko, keď som ja videla, tak mi bolo jasné, že to sú všetko tie konšpiračné naratívy a dezinformácie, ktoré ona dostávala naservírované na sociálnych sieťach. Videla som, že ju to desí. Že sa tým neustále zaoberá, že sa toho bojí. Ten strach bol naozaj veľký. Stará mama, a videla som tú zmenu jasne na tom, že moja stará mama mala vždy veľmi otvorenú myseľ. Vždy ma podporovala, keď som išla študovať do zahraničia, keď som priniesla nejakých mojich zahraničných kamarátov sem na Slovensko, tak ona ich privítala, pohostila. A zrazu začala zdieľať úplne homofóbne príspevky a úplne zlomový moment nastal vtedy, keď stará mama lajkla protest, ktorý bol podporovaný extrémistami. A to už bola červená čiara aj pre ňu. My sme jej vtedy volali, že babi, ty vieš, čo si vlastne lajkla na tom Facebooku? Čomu si dala podporu na Facebooku? Čomu si dala podporu a ona vtedy zostala v šoku. A to bol moment, kedy sa v nej niečo pohlo a vtedy som si povedala, že OK, ideme s tým niečo robiť. A začala som, aj som si ju posadila a začala som jej vysvetľovať, že nie každá informácia na internete je pravdivá. Veľmi pomohol moment, kedy som jej ja vyčistila Facebook. Čiže som jej vyčistila jej mediálny jedálniček, lebo ona práve tie informácie, ktoré mala, tak mala ich jednoducho z tejto sociálnej siete. Čiže som jej odlajkla stránky, ktoré som videla, že zdieľajú dezinformačný obsah a lajkla som jej seriózne médiá. Médiá, o ktorých som vedela, že novinári svoje zdroje v týchto médiách overujú. Toto bol kľúčový moment, ktorý pomohol. Ona to prijala doteraz, niekedy za mnou príde a spoločne si sadneme a opäť jej to prečistím, pretože ona má na Facebooku mnoho priateľov v dôchodcovskom veku, ktorí majú tento informačný zmätok a stále sa jej tam objavujú rôzne dezinformácie, konšpiračné teórie. Čiže aj teraz jej s tým musím pomôcť. Občas si teda sadneme, prečistíme to. Ale toto bol naozaj moment, ktorý tomu pomohol. A dokonca aj v mojej diplomovej práci ja som videla, že veľkú škodu robia práve tieto algoritmy a tieto sociálne siete mojim respondentom, lebo síce to nebol prvotný impuls, ktorý v nich spustil konšpiračnú vieru, ale bol to veľmi dôležitý faktor, ktorý potom tú vieru začal prehlbovať. Pretože oni sa ocitávali vo svojej názorovej bubline, kde im tieto algoritmy podsúvali rôzne tieto dezinformačné informácie, pretože videli, že sa im predtým venovali na Facebooku, komentovali ich, lajkovali ich. Že to podporovalo Čiže to podporovalo tieto algoritmy. Mnohí respondenti mi sami hovorili, že im už informácie sami vyskakujú. Oni ich nechcú hľadať. Že už sú tak cielené. Už sú tam.